Takže toto video bude o tom, že bude o voňavky, o tie voňavky. Ešte tento box, čo sa tam bije, ešte bude obeň, takže a čo dávate tu? Veľa lajky, ale takže toto je box, toto bije, takže ľudia si také spravím, že tam sú tam činky, spravím, čo budem pochodať, že také video spravím, takže taká, toto box, si dávate mi veľa lajky a odber, takže to je taká voňavka, vidíte, to je taká voňavka. A toto je tiež taká voňavka, takže toto je taká bedňa, taká, to je moja, ale mám dve, takže toto je taká tlaková bedňa, proste je to veľmi, takže toto je box, tak aby ste vedeli, to je box, takže toto taký box, čo sa tam bije, tak potom veľa lajky, opäť ešte toto také, čo toto voňavka, vidíte, modrá voňavka, tak, takže tak, to je taká bedňa, tu púšťavate a už pustíte si akú behničku, ako chcete, viete, takže tak. To je taká voňavka, BMW tlak, to je dobrá voňavka. To je taká, to je box, ako sa tam bije, tak, to je box. No, ale trochu sa mi to, lebo som kúpil malú, ja som myslel, že to bude veľká, ale to je taká malá, viete, som kúpil tému, takže som si myslel, že to bude malá, ale je to veľká. Ja som si myslel, že bude veľká, ale je to malá, takže dajte mi tu veľa lajky a odber, takže napíšte komentár, aký vás zaujíma, takže napíšte komentár. Tá bedňa je tlaková, všetko je dobré, tlak, bedňa, všetko dobré, fučné, všetko dobré, je dobré, púšťate piničky, púšťate veľa. Ak sa vám páčilo toto video, čo motorka, dávate lajky a ešte tam tie druhé video dávate lajky, takže tak. Voňavka je super tiež, ešte. A ešte na druhý týždeň, či koľko v lete budem cvičiť, takže dávate mi veľa lajky, takže v lete budem cvičiť. A musím dávať veľa lajky a odber. Box je super, také spravím, tam si dám hore a potom tam kúchli, vidíte, tlak. To také tri voňavky, takže tak. Pene je super, všetko fučné, všetko dobré. Tak, takže box je veľmi dobrý, červený, možno to trochu väčšie, som myslel, že bude väčší, ale to také malé, vidíte, na telefón vidíte, že je to veľké a na živo, že jak vidíte na toto, na tému, vidíte, že je to veľké, ale na živo to je malé, chápete, tak, takže není také, že je pravda, ale tak, takže dajte veľa lajky a odbere, napíšte komentár a lajky a veľa zanúti mi zadávajte. Je to box. Chcel by som také, že cvičiť, chcel by som také, že youtuber, alebo cvičiť, čo iné také. Chcem takú robotu, také chcem sa trápiť, také, že chcem takú, jak cvičiť, alebo youtuber, alebo tiktoker, také veci chcem sa trápiť, vieš. Chcem ženu a také, vieš. Také, vieš, takže box je super, červená, tlaková, a neviem, čo mám tam dať. Si záľavu, alebo takže dávajte veľa lajky, odber, takže toto taký pekňa. Tak, takže toto video končím, budem ešte teraz iný, druhé, takže dajte veľa lajky, odber a čau.